Zľahka ťa popíjam, nič lacné Alex Warren, Fever Dream vo Fan Rádiu a v rámci popoludňa dávame dokopy, ako by mal vyzerať dokonalý mužský kútik v obchodoch, v ktorých čakajú na svojich polovičku práve muži. No a máme taký plán, že spísať aspoň 5 vecí, ktoré by to miesto, ten mužský kútik mal spĺňať a náš Marek si myslí, že by to miesto malo vyzerať takto. V takomto mužskom kútiku by určite mala byť pivná pípa, nealko aj alkopivo od 18 rokov, že by si ten chlap mohol načapovať svoje vlastné jeden kríglik. Chladnička s vychladeným pohárom a potom si tam pekne dať jedno. Dobre, Marek sa opustil, ale Marek, predstav si, že pôjdeš so ženou do 20 obchodoch. V každom bude toto. Felolvasás. vagy megáll és elhallgat. Je zabezpečiť, aby zákroky s potenciálnym dopadom na zdravie pacientov vykonávali výlučne odborne. Už 26. On out.